je dobrý sledovat, jestli ten člověk vedle vás je prostě hodnej nebo zlej. Tenhle ten člověk 99% času byl hodnej. Stavěl nemocnice v Africe a platil daně. A akorát 1 minutu svého života zabil svoji sekretářku. Já bych řekl, že taková ta opravdu manipulace je, že vám někdo nejdřív něco dá. A takový typický psychopat toxického vztahu čerpá pocit bezpečí z toho, že má navrch. Že ten vztah kontroluje. Nemáte nepřítele vlastně dlouho. Protože ten člověk a nejhorší manipulace, které se vám může dostat, je, že vás někdo manipuluje ve jménu lásky. Že vám neříká, já tě nenávidím. On vám říká, já tě miluju a ve skutečnosti se chová, že vás nenávidí. A ten rozpor člověku normálně zabije osobnost. A lidi jsou zlí. A já nechci žít, já nechci být dospělý. Co s tím budu dělat? Ne. Tak to prostě je. Seš naivní, dostaneš přes držku. Jestliže chci někoho poučovat, jestliže chci měnit svět a něco dokázat, musím si nejdřív uklidit doma. Lidé vám to udělali, jenom lidé vás můžou uzdravit. Zdravím chlapi, vítejte v dnešním díle podcastu, velmi speciálním díle, protože mám tady s sebou hosta, pana Jana Dvořáka. Dobrý den. Dobrý den. Kdybych vás měl představit, tak bych asi řekl, že jste coach, který si specializuje na poruchy osobnosti. Ano. Já samozřejmě jsem na vás narazil už před nějakou dobou a musím říct, že vaši tvorbu já považuji za absolutně nutnou pro každého muže. Samozřejmě i pro ženy, ale protože naše publikum je mužský převážně, tak se i snažím tu vaši tvorbu případně doporučovat dál. A dneska to nebude jinak. Považuji to za naprosto nutný. A já musím říct, že já se ve své praxi pochopitelně potkávám s chlapi, který řeší to, jestli třeba ta druhá osoba byla nebo nebyla nějakým způsobem takzvaně porouchaná, jestli tam byla nějaká osobnosti, o kterých si dneska řekneme. Řešíme toxické vztahy, pochopitelně to neřešíme do takové hloubky, jako to děláte vy, takže jsem rád, že vás tady dneska mám. Já bych asi začal tím, že my všude slýcháme pojmy, jako je sociopat, psychopat a tak dále, ale za mě asi ta nejznámější je narcistická porucha osobnosti. Můžu se zeptat, kdybych to měl nějakým způsobem specifikovat, co tedy ta narcistická porucha osobnosti je a jak se vyznačuje? Dobře, tak samozřejmě je třeba poradit mužům, kteří sledují, aby si o těchto poruchách osobnosti něco do hloubky nastudovali. To tedy určitě, protože my v této hodině, kterou máme na ty dotazy, nejsme schopni jít do detailu a právě ďábel je v detailu. Například v tom, že se někdo vedle mě projevuje lehce sadisticky, kdy vlastně já mám pocit, že on má radost, když se mi nedaří třeba. Tak to je taková jako už linie toho narcismu. On ten narcismus je vlastně posazený na hraniční poruše osobnosti. Mimochodem muži, s kterýma pracuji já v tom coachingu, se často setkávají s hraničářkami. Jo? Takže doporučuji nastudovat hraniční poruchu osobnosti, narcistickou, histrionskou a asociální. Rozhodně bych řekl, že to je výbava snad jako z 8. třídy prostě. Jo? Například ono je to jako úplně jako těžký odpovědět tak, aby si ti lidé, kteří nás poslouchají, udělali kompletní obrázek, ale já si myslím, že je dobrý sledovat, jestli ten člověk vedle vás je prostě hodnej nebo zlej. Já bych řekl, že to je takový to základní stanovisko. Jo, jestli mám pocit, že mám vedle sebe někoho, komu dělá dobře, když se mi nedaří. Nebo když za ním přijdu pro pomoc, pro radu, něco se mi ve vztahu nelíbí, tak ten člověk se mnou nediskutuje. On se mnou nespolupracuje vlastně. Takže první takovej narcistický rys je, a to je absence spolupráce. Rozhodně. A pokud bych měl odlišit, vy jste říkal hraniční porucha osobnosti, tak pokud bych to měl nějak zásadně odlišit, ono asi takhle. Má každý narcis zároveň hraniční poruchu osobnosti a naopak, nebo jsou to dvě úplně oddělené poruchy? Nejsou, je to všechno na půdorysu hraniční poruchy osobnosti a někdy si to dítě do 3 let jako adaptační obranný mechanismus, musíme taky říct, že poruchy osobnosti jsou v podstatě adaptační obranný mechanismus těch lidí, aby nějakým způsobem zakryli svoji pravou povahu. Jo? Takže vlastně vždycky je to maska, která čas od času je prostě stržená a vy vidíte tu pravou osobnost, kterou vedle sebe máte. Což u zdravého člověka taky není. Jo? Ten je nějakým způsobem pořád autentický. I když je naštvaný nebo není, ale zkrátka tam tohle není.
je tam taková ta objektivní konstanta, když s někým prožijete rok nebo něco hezkého, tak máte pocit, že vás ten člověk nemůže tak nenávidět, jako často ten v té poruše osobnosti. Řekl bych, že by se lidé měli zaměřit ne na fázi idealizace, tedy kdy je to krásný v tom vztahu, protože to je vždycky nějaká část, ale měli by sledovat, a to je velmi důležité, po těch mých 6 letech praxe bych řekl, sledujte, jak se ten člověk chová, když je problém. Když zkrátka není idealizace, když je takzvaná devalvace. Jinými slovy, co nejhoršího je vám schopen udělat. Jo, protože pojďte se, soudíte vraha a jeho obhájce by mohl říct, tenhle ten člověk 99% času byl hodnej. Stavěl nemocnice v Africe a platil daně. A akorát 1 minutu svého života zabil svůj sekretář. To je definující. To špatné, čeho jsou lidi schopni v tom vztahu. Protože každá manipulace světa je založená na tom, že něco dobrýho dostanete. Přijedete do Prahy na hlavní nádraží a nechají vás vyhrát v kartách 3 000, aby vám potom mohli vzít 300 000. Takže manipulace je odvěká věc mezi lidmi, je to taková hra, ale je dobré sledovat, čeho ten člověk je schopen v té fázi té agresivity třeba. Jo? Tam se pozná psychopat. Vy jste se ptal na hraniční, chápu. Je to stejný půdorys, akorát někdy si to dítě vytvoří ještě takovou tu odtažitou, netečnou, pasivně agresivní obranu narcismu. Mm-hmm. Vy jste vlastně v té tvorbě hodněkrát zmiňoval, že ten narcis v podstatě se učí tu manipulaci už od malá, už já nevím od kolika, jestli od 3 let už to hodně zvládá. Já myslím, že od 0 věku se člověk učí nějak reagovat. Jo. Jasně. Nicméně je to samozřejmě částečně daný asi podmínkama výchovou, je to taky částečně daný geneticky? Je to taky... Je. Já bych řekl, že je. Zhruba se uvádí nějakých 5% té genetické jako zatíženosti. Zase se třeba říká, že asociální, tedy sociopatická porucha je dědičná, kdežto narcismus zahraničí je přijatý, ale o tom se vedou věčný spory. Nicméně v podstatě je to reakce na nějaký způsob výchovy a na to specifické prostředí toho dětství. Když si to dítě... My jako děti máme adaptační mechanismus. Když mě máma nepřijímá nebo mě tam trápí někdo, tak já mám na výběr v podstatě ze 4 primitivních reakcí. To je útěk, útok, zamrznutí a podlézání. A většinou oběti narcistických mužů nebo žen si v dětství vybrali tu adaptaci útěku, zamrznutí a podlézání. A většinou ten, kdo má ty sklony narcistické, tak si vybral útok. V podstatě důležitá věc, na kterou jste mě přivedl, je sledovat míru agresivity vašeho partnera. Jo, protože tyhle lidi jsou v podstatě 2 věci. Emočně nedostupný a agresivní. Jakkoliv. Pasivně agresivní, kupčí se sexem, mají přehnané požadavky, vy je pak neplníte, takže potom vás za to trestají, že jste to nesplnil. Jo? A pak jsou agresivní zkrátka. Jo? A ještě taková věc, kterou jsem se naučil, soužití s tímto člověkem připomíná následující scénář. My všichni pro pocit bezpečí chceme vědět, jaký jsou naše úkoly, abychom byli přijati naším okolím. Jo? Takže přijdete do firmy a máte prodávat vysavače a zeptáte se, a majitel s váma mluví a řekne, když prodáš 30 vysavačů za měsíc, dostaneš tuhle mzdu a já tě budu chválit, budeš přijatej a patříš do našeho kolektivu, budeme tě mít rádi. Jo? Tohle to je běžná smlouva, kterou uzavíráme s lidmi kolem nás. Ovšem ve vztahu s někým, kdo má poruchu osobnosti, vy nevíte, kolik vysavačů máte prodat, abyste byl přijatý. To znamená, jednou stačí 5 a jste pochválen a jednou nestačí 100. Ty pravidla určuje ten emočně nestabilní člověk. Takže právě nejistota. To je zničující, jo, protože vy nevíte, kdy vás ten člověk přijme. V podstatě
jiný název pro hraniční poruchu osobnosti je emočně nestabilní. Mm-hmm. Ono asi smutná zpráva pro to okolí je, nebo obecně vlastně pro ty lidi, že ono je to neléčitelný, že jo? Jako narcistická porucha osobnosti nejde, nebo možná v nějakém extrému, ale ten člověk nebude chtít podstupovat pravděpodobně nějaký léčivo, on se nebude chtít vystavit asi tomu tlaku, že by to vlastně na něj bylo doopravdy zjištěno, kdyby měl jít za nějakým terapeutem, kterýho by samozřejmě vnímal, že je superiorní, že jo? Tak znamená, že... No, podívejte se, oni často na konci toho vztahu se uchylují k tomu, že půjdou psychiatrovi nebo psychologovi, anebo na manželskou poradnu. Je to taková jako poslední karta, kdy vlastně, protože oni jsou to dobrý manipulátoři, jejich hardware mozkový je trošičku jinak vyvinutý. A ne, že by byly anomálie, ale musíte si uvědomit, že když budete od dětství používat 1 ruku, tak vám vyroste víc. Když si zkrátka v dětství vyberete tu adaptaci, manipulace, útoku a nějaký zášti, tak vám ty centra, zkrátka, tak se v tom cvičíte. Naopak, když si oběť toxického vztahu vybere to podlézání a tu empatii takzvanou, tak mu taky naroste. Tak taky je vycvičen v empatii. Jo? Takže ono je to vlastně i hardwareová záležitost, která samozřejmě jde, ta se terapii nedá vyléčit. Jo? Já bych skoro řekl, a ještě je taky nutný říct, že je to vlastně spektrum, jo? Že je to opravdu od 1 do 10, jo? Že některé ty lehčí případy, někdo má sklon k narcismu, někdo je víc egoista, myslí víc na sebe, tak tyhle ty věci třeba léčitelné jsou. Ale jako taková diagnostikovaná odborníkem porucha léčitelná moc není. Vy jste zmiňoval, už jste tam lehce nakous nějaký manipulativní techniky. Jaký jsou podle vás ty nejčastější? My známe takovou tu klasiku, jako je gaslighting, nebo to určitě rozebereme, triangulace, ale jaký jsou, to jsou asi nějaký ty nejznámější? Já bych řekl, že jako od věka manipulativní technika, kterou používáme jako vy všichni jenom v nějakém spektru je, když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. Ne? Teď my můžeme dneska tady klidně používat starý český přísloví a tam všechno vlastně, ta pravda je tam ukrytá. Je to takovýto připoutání k tomu člověku, že vám něco dává, fáze idealizace, která proběhne a vy si tam na tom vytvoříte závislost a potom v tom vztahu chcete, to bych řekl, že je úplně nejzásadnější manipulace u těchto lidí. Gaslighting je takovýto přiblblý, během dne vám někdo říká, já jsem byl nakoupit a nebyl a prostě říkal jsem ti kup 4 rajčata, ty si koupila 3, jo, prostě to je takový, jako to se asi taky dá rozebrat, ale já bych řekl, že taková ta opravdu manipulace je, že vám někdo nejdřív něco dá. A dá vám to, co jste většinou nedostal v dětství. Takže ten základní model je takzvaný dual mothership, nebo lépe řečeno dvojité mateřství, kdy na začátku vztahu ve fázi idealizace vám psychopat dá pocítit přijetí na tento svět, který jste nikdy nezažil. To absentující, ten nevyřešený úkol z dětství a vy samozřejmě, pro vás je to okouzlující, to často ti muži hlásí i ženy. A potom postupně vás dostává do role, že musíte dělat matku jemu. Nebo je to i u mužů, jo? Tam gender nehraje roli. Ale zkrátka, dal bych si pozor na to, jestli ve vztahu já nejsem matka. Tedy matka malého dítěte, který zlobí a vlastně, když mu něco vytknu, tak on odmlouvá, ale je rád, že jsem tam, že se s ním zlobím. On si může zlobit, chodit za jinýma klukama, může prostě vracet se pozdě, nenese zodpovědnost, dejme tomu peníze vaše jsou jeho, ale jeho peníze nebo její jsou kapesní a tak dále. Na to si musíte dát pozor, zkrátka na to, jestli ten váš vztah není takzvaně asymetrický. Jo? Protože dospělý vztahy jsou transakční. Dospělý vztahy jsou já budu dělat tohle, ty budeš dělat tohle. A v zásadě si musíme připadat oba jako rovnocenní. A problém těchto lidí je, že oni vidí vztahy horizontálně, tedy vertikálně. Já mám nějakou dyslexii, nebo co já to vždycky spletu pravá, levá. No, takže tyhle lidi vidí vertikálně. Jo. Oni vidí vás zásadně vertikálně, musí být nad váma. Proto se vás v té agresivitě vlastně snaží dostat pod sebe. A nebo když jste zase
se odpoutáte a jdete nahoru, tak oni na vás koukají s takovým tím, pokud je ještě zajímáte dál, tak na vás koukají s takovou tou záští, jak vás zase dostat na svůj úroveň, přilákat vás, to je ten hoovering. Jo. A na té úrovni, když jste s nima, tak vás srazejí dolů, protože oni čerpají pocit bezpečí z toho, že ten vztah ovládají. My všichni, a to je důležité zdůraznit, celý život prahneme po pocitu bezpečí. Taková typická oběť toxického vztahu čerpá pocit bezpečí z toho, že slouží tomu druhému. A takový typický psychopat toxického vztahu čerpá pocit bezpečí z toho, že má navrch, že ten vztah kontroluje. No? Ono v zásadě tam funguje, taky o tom mluvíte, určitě takový cyklus zneužívání. Jo. To znamená, říkám, že to nejde vyhrát, někdo mi řekne, jak prostě to má vyhrát nějaký boj, ale říkám, tam nejde argumentačně vyhrát ten boj, jo. Nebo i když si budeme myslet, že jsme to vyhráli, tak jsme nevyhráli, stejně jsme nakonec prohráli. Já bych ještě dodal... Narcis docílí toho, že ze sebe udělá oběť ještě nakonec, že jo? Ano, tak jako ty znaky narcismu si můžou, já jako z paměti úplně všechny nevím, ale je to oběť, jo, je to věčná role parazita prostě v podstatě. Taky bych radil mužům i ženám, aby si trošku hlídali finanční situaci, jo, protože ještě se mi nestalo, že by za mnou přišel klient a byl výrazně v plusu finančně s ohledem na svůj vztah. To se mi prostě nestalo, to je zajímavý, že jo. Je vlastně všichni přijdou a řeknou, že přišli tohle platili, tady to dělali, tady to zainvestovali, tady je to pořád málo. To je zajímavý, že se mi ještě nestalo, že by přišel někdo a řekl, já žiju s psychopatem, ale dala mi 2 miliony a koupila mi auto. To se mi ještě nestalo, to je zajímavý. Víte, jak ty peníze jsou vlastně fair, jo? Jak jsou vlastně měřítkem taky a takový té vyrovnanosti toho vztahu. Já samozřejmě netvrdím, když je paní na mateřský, tak samozřejmě ty rozdělené role, to snad chápem, to je jasný. Víte, ale takový ten parazitický způsob života je tam vždycky u těch lidí. Jako, a to energie, čas, sex, přístřeší, peníze. No, takže ten cyklus zneužívání tedy funguje konkrétně úplně, aby si to chlapi dokázali představit vědět. Pojďte se. Je dobrý si čas od času udělat po roce vztahu třeba nějakou inventuru manažerskou a říct si, prospívá mi ten vztah, jsou tam konflikty, když jsou, vyřeší se, zlepší se to chování toho člověka kolem mě, i moje například. Mám tu sebereflexi, že když něco udělám blbě, příště už si na to dám pozor. Chová se stejně ten člověk jako já. A nebo se to pořád opakuje a nic se nevyřeší. Protože v narcistickém vztahu vždycky ten velký konflikt přijde zhruba tak po 3 měsících. Jo. Kdy vlastně ten člověk vás idealizuje, tam je fáze idealizace, pak přijde fáze devalvace, tam už na vás vidí všechno špatně a potom přijde zavržení, kdy vás vlastně vůbec nechce vidět, anebo vás vlastně úplně odpojí. Jo? A tohle se v podstatě opakuje s pravidelností, já nevím, 3-4 měsíců, protože je třeba, a na základě toho opakovaného cyklu, kdy se nic nevyřeší, problémy jsou pořád stejný, akorát mě chvíli člověk idealizuje, pak mě zase zavrhuje, tak podle toho se ten vztah taky dá poznat, jo, samozřejmě. Protože musíte si uvědomit, že někdo se třeba chová rok svýho života blbě, protože mu třeba umřeli rodiče, nebo přišel o práci, nebo zkrátka zrovna má podezření na nemoc. Jo. Takže radil bych mužům i ženám, aby zkrátka sledovali, jestli je to cyklus, jestli se to opakuje. Protože ten narcismus i v definici učebnic zní, že je to opakované agresivní chování. Jo. Opakované. Musí se ty situace vlastně opakovat. Což se samozřejmě v těchto vztazích opakují pravidelně. Ono hodně často vždycky ty chlapy přijdou a říkají mi, že vůbec jako nechápu, jak se vlastně do té pozice dostali. Jo? Že si říkají, jako já vůbec nevím, jak jsem tam skončil. Já jsem býval prostě silný, sebevědomý chlap, to samý bude u žen. A že zrovna já jsem ten typ, že jsem se tam dostal. Ale samozřejmě jsou nějaký asi povahové rysy a jsou nějaký lidi, kteří jsou náchylnější k tomu, že může narcis zneužít. Jaký to jsou lidé? Podívejte se. Já taky těch klientů jsem měl 2000 třeba. Hejte se, já bych hledal příčinu v matce. Jo.
Tohle to je koučovský názor, není to názor psychologa. Ještě bych rád upozornil na to, že psychologický hledisko, pokud půjdete k psychologovi s problémem ve vztahu, dejte si pozor, aby vám, protože ti mají často pohled na věc, že potkávám dva lidi, kteří nejsou schopni se spolu domluvit. To je většinou stanovisko psychologů. Takže rozmluvíme, tady řekneme, ty musíš víc chápat svoji partnerku, ty jeho, mluvte spolu. Zkrátka, běžný psycholog předpokládá, že lidi se spolu nemohou domluvit, že to neumí. Tak je to chce naučit. Což může být v případě toxického vztahu vlastně proti vám, protože v toxickém vztahu jste v zásadě s člověkem, který se s váma domluvit nechce. A to je taky znak toho narcismu, kdy vlastně vy zjišťujete po dlouhém čase, že ten člověk se s váma vlastně domluvit nepotřebuje a nechce. Není to jeho záměr. On s váma nespolupracuje. Jo. A pak jste se mě ptal... Jestli je to spíš možná ta slabost lidská, nebo nějaká, nebo nevšímavost, nebo nevědomost té problému? Je to nevědomost. A ta nevědomost vychází z toho, já bych doporučil všem, kteří toto poslouchají, aby si něco nastudovali o lidském zlu. O zlu jako fenoménu. Protože na to nejsme vůbec připraveni. Jo. Setkání se zlem je odzbrojující a ničivé a traumatizující. My jako děti jsme četli pohádky o zle a tam většinou zvítězilo dobro a tak dále. Takže jsme tak jako držený v tom bezpečí nějak, pokud někdo nemá velmi dramatické dětství. Ale na úklady cizích žen vůbec nejsi připraven, já říkám. Jo. Prostě v dospělosti potkáváte cizí lidi, kteří mají svoji agendu a často vidí svět jinak než vy. V tom je naše pýcha, víte. My předpokládám, že jsme zdraví. Teď mluvím za zdravou mužskou populaci, dejme tomu. Tak děláme jednu zásadní chybu. Myslíme si, že to, jak my to máme a jak bychom reagovali a jak očekáváme, že budou reagovat ostatní lidé, že oni to mají stejně. A to není pravda. Vy můžete potkat masovýho vraha Teda Bundyho prostě v saku. Vy to nevíte. To znamená, v tom je určitá lidská naivita a proto je dobré si nastudovat něco o fenoménu zlo, protože zlo je tady na tom světě vlastně zlo, které si dělají lidé. Nemám na mysli zlo toho typu, že vám onemocní otec a zemře. To je prostě tragédie života, to je běh života. Ale já mám na mysli věci, které si lidi dělají zlí a nemusí. To je zlo. Že žijete s někým a vlastně on má s váma plán. On chce, abyste koupil velký dům, platil hypotéku, měl 2 děti a staral se. A on nedělal možná nic. Pak to je podvod v podstatě, že jo. A když vy se ozvete, tak ten člověk vám vlastně vymluví díru do hlavy, že to vidíte špatně. Takže rozhodně doporučuji první krok, který radí i Jordan Peterson, kterýho bych tady chtěl uvést, protože jeho kniha 12 pravidel pro život a vůbec jeho tvorba pro muže, bych řekl, že je zcela zásadní a stačí to. Jo. A to, proč na to nejsou lidi připravení, je, protože je to nikdo neučí. Dneska už se ve škole učíte, že hypotéka 4,7 a za 10 let to může být 6. Jo, to se učí, ale základní úskalí lidských povah a poruch osobnosti a základy nějaký minimální psychologie se nikde nevyučují. No ty nejdůležitější věci se bohužel často nevyučují, to je klasika. To je právě ta otázka, proč to tak je. Myslím si, že to tam nedoputovalo, to je možná ten důvod. A taky, víte, já si myslím, že mocní tohoto světa nechtějí moc, aby lidi byli jako... Já naprosto jsem pro tu druhou variantu, ne, že bych chtěl znít konspirátora, já docela věřím nějaký společenský programování, jak jste řekl, oni nechtějí, abyste to věděl. Oni vás chtějí držet poslušnýho, hodnýho, v podstatě trošku hloupýho, naivního a spotřebitele. Nadě jako tu ovečku, že jo? Takže no a abyste si svoje frustrace neřešil tím, že budete silnej, ale tím, že si naplníte košík v Penny, ne? No jasně. Tak jako, to jsou slevy, že jo? Tak... Hlejte se, tohle nevím, jo? Já jenom mám trochu takový podezření, že ti chytří, kteří někde ovládají, a samozřejmě nejsem vůbec konspirační, ale zkrátka
já být chytrej a být mocnej, tak chci ovce, ne. Já nechci problémy. Věřte tomu, já tuhletu problematiku řeším posledních 10 let a společenské programování v rámci, nebo to, jakým způsobem je do nás indoktrinováno jako do mužů. Jakým způsobem si pochybnost, zbožnost tázání, nesouhlas, jak si ho uchovat v dnešní době, když se pak dostaneme k dalším věcem, ke kterým vy také jste se vyjadřoval, k cejchování, k vyřazení ze takzvané slušné společnosti. Znamená to, že vlastně to všechno vede k tomu, abychom to kritické myšlení nepěstovali? Záleží na míře, ve které člověk může a chce být autonomní. Za autonomii se platí. V každém případě, zejména v této době, určitým druhem sociální izolace. Jste nonkonformní a tím pádem se vyřazujete ve skupiny. To je problematické, protože jsme sociální primáti a jsme moc rádi, když jsme ve skupině a ta nás má ráda. Pane doktor. Ahojte, ja som Barbora Mareková a toto je podcast Ľudsko z denníka SME, v ktorom sa rozprávame o spoločnosti a o mentálnom zdraví. Dnes so psychologičkou Lenkou Uherovou o tom, ako si nájsť dobrého partnera a vyhnúť sa manipulátorom. Pýtali ste si tému datingu, takže dnes sa postavíme do topánok tých z vás, ktoré si chcete nájsť vzťah. Viacere ste písali, že ste sa v minulosti popálili, no zároveň nechcete rezignovať a chcete si niekoho nájsť. Čo je super a je to úplne legitímne prianie, lebo byť vo vzťahu, ktorý funguje, má pozitívny vplyv na kvalitu nášho života. Potvrdzujú to aj vedecké výskumy, podľa ktorých zdravý a dobrý partnerský vzťah zlepšuje fyzické aj duševné zdravie, poskytuje emocionálnu podporu, umožňuje nám rásť a rozvíjať sa a zvyšuje aj náš pocit zmysluplnosti a šťastia. Zároveň ale platí, že nezdravý partnerský vzťah, v ktorom sa vyskytuje manipulácia alebo násilie, fyzické či emocionálne, má na náš život presne opačný účinok. Môže viesť k chronickému stresu, k izolácii a k zhoršeným zdravotným výsledkom. Takže ako si nájsť vzťah, ktorý je zdravý a ktorý funguje? V ktorom je ohľaduplnosť, láskavosť a súcit, v ktorom sa ľudia vedia na seba spoľahnúť, sú si navzájom prioritou a počítajú so spoločnou budúcnosťou. Lenka Uherová je psychologička, dlhodobý výcvik má v psychoterapii zameranej na človeka podľa filozofie Karla Rogersa, má tiež mástra z kriminológie a kriminálnej psychológie z univerzity v Essexe. A toto spomínam preto, že to v jej odpovediach bude celkom počuť. Lenka porozpráva o tom, čo sú vo fáze spoznávania sa s niekým novým dobré signály, ale hovorí aj, s akými ľuďmi je lepšie vo vzťahu radšej nebyť. Ak mi chcete napísať, moja adresa je ludskot@sme.sk, no a toto je Lenka Uherová. Lenka, vítaj v podcaste Ľudskosť. Ďakujem, že tu zase môžem byť. A ja sa veľmi teším, že si opäť prišla. Aj ma zaujíma rovno, či máš klientky a klientov, keďže sa ideme baviť o datingu, randení, bezpečnom randení, ktorí sú v takejto fáze nejakého hľadania si partnera. Máš takúto skupinu klientely? Určite je ich mnoho a určite sa to budú aj dnes počuť. Sú to typicky ženy, alebo aj muži sú? Akože čo sa týka tých datingových tém, tak musím povedať, že štatisticky to vnímam tak, že oveľa viac, ja neviem, že 9 z 10 to riešia tie ženy. Prečo je to tak podľa teba? Je to určite široká, komplexná téma a nerada by som ju úplne zjednodušila. Mnoho vecí je kvôli patriarchálnemu nastaveniu spoločnosti a tomu, ako sa to teraz otriasa v základoch v niečom. Čiže v niečom budeme aj tak rodovo špecifické, v niečom možno tá ženská perspektíva je tam špecifická v tej téme randenia. Dobre, tak skočím na to z takej strany, že každá z nás sa môže ocitnúť v nezdravom vzťahu, teda v takom, kde zažívame manipuláciu, klamanie, ľahostajnosť, zanedbávanie, pohrdanie alebo aj násilie. Ale príde mi zaujímavé, že niektorým z nás sa podarí ocitnúť sa v takom vzťahu opakovane, zas a znova. Čo za tým môže byť podľa teba? Opäť veľmi zložitá otázka. Ja na ňu odpoviem z takých ako keby dvoch pohľadov alebo že z dvoch strán.
prvá strana ako keby v niečom trochu potvrdí takéto, že si to koledujeme alebo že prečo sa to opakuje niektorým ľuďom, tak túto hypotézu sa snažili skúmať. Reálne aj experimentálnymi metodami, ale robili aj metaanalýzy a robili aj ako keby nejaké anamnestické rozhovory a nejaké intervia. A z toho vytiahli zo pár takých kritérií, ktoré potom išli experimentálne do väzníc testovať. A teraz ako bol zaujímavý ten ako keby výskum bol, že oni teda vybrali z tých všetkých respondentiek, ktoré skúmali, nejaké základné kritéria ich charakterových črt. Bolo ich zo 12. A na základe týchto 12 kritérií osobnostných vytvorili herečku a do tohto schovali ešte ďalších iných herečiek, ktoré nemali zahrať tieto charakterové črty a tie prejavy. A rôzni násilníci v rôznych druhoch väzení s rôznym druhom trestu odňatia slobody aj rôznym druhom činu, ktorý vykonali, mali ukázať na jednu, ktorá by sa im páčila. Že ktorú by sa akože odhodlali osloviť. 92% označilo tú dievčinu, ktorá zahrala tie kritériá, ktoré vlastne oni vyskúmali z dát tých žien, ktorým sa to opakovane dialo. Mohli by sme sa na to pozrieť, že čo to teda znamená, alebo že či oni si vytipovávajú, a ono to nebolo až také vedomé, ako si môžeme myslieť u tých páchateľov, ale keď potom mali vysvetliť, tak vedeli niektoré veci vysvetliť. Okay. A tie kritéria, alebo teda tie črty, ktoré tam boli, takže pôsobila neisto, skúmavá bola pohľadom okolo seba, a ruky mala vedľa seba tak pri tele, ako keby tak v takej obave. A správala sa na ulici k ľuďom tak veľmi ako keby, že chcela sa tak zapáčiť, nechcela zavádzať, akože veľmi sa pýtala, ospravedlňovala a tak ďalej. A oni v niečom ako keby zacítili, že toto by mohlo byť ľahšie ako inde, že tuto mám nejakú možnú cestu, ak by som sa. Je to desivé na jednej strane a niekto by mohol povedať, že aha, tak teraz ideme zodpovednovať ženy za to, že sa im deje takéto správanie. Prosím, vôbec nie. My môžeme mať aj aké lenkoľvek chceme charakterové črty a toto nikoho neoprávňuje, aby sa k nám správal neúctivo alebo aby sme boli korisť pre nejakého násilníka alebo proste nejakého zločinca. To, prečo sa robil tento výskum, inak ho financoval taký feministický spolok, bolo, aby sme porozumeli lepšie, kedy sa chrániť, ako posilňovať to, aby sme nepôsobili. Čiže toto nie je o tom, že je to naša zodpovednosť. Vôbec nie je. Toto je o tom dobre rozumieť tomu, akože keby som si mala urobiť teraz srandu, že keď idem do buše, a viem, čo sa v tej buši môže nachádzať a čo ma môže ohroziť, tak nejdem bez repelentu. Hej, idem tam pripravená. Idem sa pripraviť. A že chcem ako keby tak povzbudiť všetky ženy k tomu, že keď sa vám to opakuje, to nie je vaša vina. Ale dá sa niečo robiť s tým, aby ste možno znížili to riziko. Ja si ale pamätám z toho, čo mám načítané, že aj veľmi úspešné, šikovné, sebavedomé ženy sa môžu dostať do vzťahu s niekým, kto ich tak zmanipuluje, že časom úplne ako keby stratia takéto svoje zdravé, asertívne ja. Čiže toto, čo ty hovoríš, samozrejme nevylučuje aj tieto prípady, skôr ide o nejakú ako keby štatistiku, hej, dajme tomu, že častejšie sa tie problémy dejú asi ženám, ktoré sú people pleaserky, sú ustráchanejšie alebo nevedia sa samých seba zastať. Ale na druhej strane, ako vnímaš práve toto, hej, že aj sebavedomé ženy v líderských pozíciách sa dokážu dostať do takých vzťahov? Toto je výborná otázka, pretože to, na čom robili ten výskum alebo tá vzorka, boli už tí odsúdení. Okay. A teraz si zober, ako budem teraz citovať režisera Guillerma del Tora, keď sa ho opýtali, lebo on teda natáča horory o monštrách a tak, a opýtali sa ho v jednej talk show, že aké je podľa neho najstrašidelnejšie monštrum. A on odpovedal, že dobre upravený muž v drahom obleku. A viete, že koľko je tých ľudí, ktorí sa nedostanú s tými činmi, ako keby do nejakého trestnoprávneho proste zodpovednosti alebo nejakého systému. Jasné. A ja nehovorím o násilí iba fyzickom. Hej? A toto boli ľudia, ktorí mali len to fyzické, lebo boli za to odsúdení a vážne trestné činnosti. A to je špička ľadovca.
Ale že teraz si pozrime, že ako veľa je násilia, devalvujúceho správania, znevažovania, tak ako si to povedala, je taký, mohli by sme povedať, že to je ten druh násilia bielých límčekov, že by sme to mohli tak rozdeliť, že modré límčeky a biele límčeky aj v tom násilí. Aby sme si ako keby nemysleli, že ja vám teraz poviem nejaké veci a vy budete vedieť na 100% vyhodnotiť to, zistiť to, odísť od toho a nikdy sa vám to nestane. Nedá sa to. Hej. Pretože aj ľudia, ktorí to skúmali, aj ľudia, ktorí sa živili psychodiagnostikou, aj ľudia, ktorí pracovali napríklad s obeťami násilia, nie sú imúnni. Pretože to nie je kvôli tomu, že sa to dá nakoniec odhaliť. To je kvôli tomu, že to je dlhodobý proces. To sa neudeje na prvom rande veľakrát. To sa neudeje na tej ulici, že mňa chňapí, ale že to sa naozaj udeje tým, že ten človek vie, čo to znamená zbaliť niekoho. Ten človek vie, čo to znamená zapáčiť sa niekomu. A to je naozaj, že vedome používaný nástroj. Spomínala si ľudí, ktorí sú vo väzení, hej, za nejaké trestné činy, ale ako hovoríš, tá skupina ľudí, s ktorými asi neúplne chceme byť vo vzťahu, je širšia. Skúsme si to nejak zadefinovať, že z tvojho pohľadu, akým ľuďom sa chceme vyhnúť, hej? Nechceme nikoho dehumanizovať, ako všetci tu máme miesto, každý človek patrí do našej spoločnosti, ale s niektorými proste nechceme byť vo vzťahu romantickom. Kto to je, aká skupina ľudí? Keby som to mala naozaj že zovšeobecniť a použijem teraz aj nejaké akože odborné dáta, tak je to človek, pri ktorom nemôže mať sebaúctu, vlastnú autonómiu, slobodu rozhodovať sa a integrity tela. Hej, že s týmto do vzťahu neodporúčam ísť. Sú to veľmi závažné problematiky, ktoré sa nedajú, až by som naozaj povedala, že skoro nedajú a vykomunikovať, dobrotou skúšať získať a podobne, že akože toto by som tak dala ako taký základ. Že vzťah, v ktorom sa cítime dobre, má určité parametre. Hej? Že zdravý vzťah má napríklad to, že jeden druhého navzájom rešpektujeme, že je tam istá mutuality, jak sa to povie? Vzájomnosť. Že je tam vzájomnosť, alebo že dokážeme napríklad uznať, že sme spravili chybu, dokážeme preberať zodpovednosť za svoje správanie, dokážeme primerane regulovať svoje emócie, nezvalujeme vinu na druhú osobu a nevybuchujeme násilným spôsobom a tak ďalej. Hej, že toto, keď niekto nedokáže vo vzťahu, tak asi sa nedá v tom vzťahu existovať zdravým tak ako spôsobom. sme sa spolu rozprávali aj na tému manipulácie, tak ja som tam spomínala, že manipuluje skoro každý. Hej, že nemusí to znamenať, že teraz ja niekedy som použila manipuláciu alebo môj partner, tak to znamená, že sme v násilnom vzťahu. Alebo je tam nejaký problém. Ale keď je to použité ako základný modus operandi fungovania toho vzťahu a reálne existuje niečo ako ženská intuícia. Nehovorím o ezoterike, nehovorím o ničom spirituálnom, ale hovorím o reálne živočíšnej funkcii, ktorá dokáže navnímať exteroreceptormi a reagovať interoreceptormi na zmeny prostredia, ktoré môžu byť považované za nebezpečné. A toto je naozaj vyskúmaná vec biologicky. A ja vás chcem tak pozvať k tomu, že keď sa cítite nejak čudne, že toto je divné. S týmto som není nejako OK. Hej, že toto je, ja neviem, ale mne to nejako nedáva zmysel, že mne vadí, že on sa stále otáča za čašníčkou alebo má poznámky takéto sexistické. A zároveň mi hovorí, že veď to každý muž robí, to je normálne, čo ty z toho robíš. A teraz mne zostane taký blbý pocit. Tak to je ono. Počúvajte to. Hej, nevytesňovať to, presne, že to sú tie najdôležitejšie momenty, kedy vaše telo, že až viscerálne reaguje, že niečo ide proti mne. Vrátim sa ešte k tej úvodnej otázke o tom, že prečo sa niektorým ženám stáva opakovane, že sa dostanú do vzťahu s takýmto človekom. Pýtam sa preto, že každý máme nejakú učiacu sa krivku, proste môžeme sa popáliť, zistiť, ako to funguje, čo vlastne chceme a posunúť sa ďalej do nejakého zdravšieho vzťahu. Prečo niektorým ľuďom sa stáva opakovane, že sa ocitnú vo vzťahu s tým manipulatívnym človekom? Existuje taká teória, ktorá sa volá, že reenactment of trauma. To je, že opakovanie sa alebo cyklenie traumatických zážitkov.
a môže ísť napríklad do situácie a rôzne traumatické udalosti v detstve zažité. Môžu to byť napríklad aj traumatické prvé partnerstva, ako keby prvé vzťahy, alebo napríklad aj rôzne traumatické zážitky s autoritami. Hej, aj to môže byť. A týmto sa ako keby tou nespracovanou traumou náš nervový systém ju odohráva znovu, bez uvedomenia toho, že sa to naozaj deje. A je o tom aj kniha Čo sa vám stalo? To je jedna časť. Hej, aby sme nepovedali iba jednu. Ale toto je veľmi dôležité, že keď boli programy, ktoré posilňovali traumatizované ženy v tom, aby ako keby ukončili ten traumatický cyklus, a keď sa im ho podarilo ukončiť a boli posilnené, tak vedeli si tú intuíciu ako keby to vnútri, že toto tam nechcem ísť. Nechcem s nimi ísť vlastne von. Je to čudné nejaké. Hej, že dokázali to znovu späť cítiť. Čiže ono to, nikdy to není zabité. Niekde to tam je, tento pocit, či ma to tam láka alebo neláka, ale môže byť táto kontrolka poškodená, alebo ukazovať zlým smerom, ak sú tam není spracované tieto averzívne zážitky. Ale opäť mám strašnú silu to povedať, že aj vtedy, keď sa vám nestala trauma, aj vtedy, keď máte napríklad ste z milujúcej rodiny a dobre sa správala k vám rodina a rodičia k sebe, ako oni sú vynikajúci. A tí manipulátori, áno, hej? Oni sú fakt, že a sú stále lepší a lepší. Prečo? Tým, že my sa vzdelávame, tým, že my čítame všetky tie knihy, tým, že my robíme tie podcasty, aj oni ich počúvajú. Áno, aj tento podcast Presne, počúvajú ho teraz s nami, že ako to teda môžem urobiť, aby som ešte lepšie urobil tú kulehu na tom rande, alebo čo tá žena naozaj chce počuť. Hej, že ako nebuďte na seba zle, alebo nebuďme zlí na seba, je to akože fakt sú výborní. Čiže je ťažké proste je to tomu ťažké. odolať. Je ťažké to aj v nejakej rannej fáze toho vzťahu asi odhaliť. No a k tomuto sa vlastne aj chcem dostať, že z toho, čo mám načítané, tak ľudia, ktorí sú neskôr otrasní v tom vzťahu, boli na začiatku hrozne super. Čím to je? A niekedy až viac super, áno, ako taká bežná populácia. No, hej. Toto je ako keby tiež výsledok aj také, že ako spoločnosť funguje. A ja to trochu tak zaobalím do toho, že prečo násilné správanie, keď si pozriete ako keby v kriminológii, alebo že ako sa delia zločiny, alebo ako sa delia zločinci, tak vy vôbec tam nenájdete také rozdelenia, že manipulátor, alebo ja neviem, psychopát, alebo niečo, že toto je ten a preto robil takýto čin. Násilie je samostatná kategória. Ona sa nespája a nekoreluje s narcizmom, manipuláciou, alkoholizmom. Toto je najväčší výskum, ktorý bol robený v tejto oblasti. A prečo je veľký a prečo je dôležitý je, lebo sa často používalo na obhajobu a vysvetlenie násilného správania cez tieto primárne nejaké prvky. Nejakú patológiu alebo nejaký abúzus, že preto vlastne, alebo že ten človek bol traumatizovaný, preto je teraz násilný. A oni robili obrovskú metaanalýzu, ak to niekoho zaujíma, stále sa to dá dohľadať, 2002 to bolo. Tak oni zistili, vlastne to bolo naozaj, že obrovsky veľa tam bolo údajov, že s ničím to nemá čo dočinenia. Že taká istá štatistická korelácia je tam ako s bežnou populáciou vo výskyte manipulácie, narcizmu, alkoholizmu, psychiatrických diagnóz a podobne. Taká istá prevalencia ako u násilníkov. To znamená pre nás, že to je špecifická forma správania, ktorá je volená. Hej, že je to rozhodnutie toho človeka a môže si ju dovoliť, pretože mu je to umožnené v podstate aj spoločnosťou a nami a tak ďalej. Že je to ako keby v niečom také, že masírované a vytvárané, že je to OK. A keď sa na to pozrite, že čo to znamená, ja neviem, také tie akože romantické príbehy a pesničky, že toľko som ju prenasledovala, až so mnou išla na rande. Alebo ešte to není také dávne, keď sa hovorilo aj v našej kultúre, že tak trochu ju preplesknúť je dôkaz lásky. Hej, že keby som ju nemal rád, tak by
som nemal až takú silnú emóciu, že sa neovládnem. A takéto reči, akože môže to byť smiešné, ale veľakrát sú to texty pesničiek, veľakrát sú to rôzne zápletky vo filmoch. Ako ja tomu rozumiem, že to není s týmto úmyslom, že to sa nešíri akože s týmto úmyslom, ale... Je to symptóm. Ale akože potom vlastne môžeme byť z toho aj taký zneistený my, že čo sa to deje, čo je teda normálne, či to, čo mne moje brucho dáva najavo, že mi s niečím není dobré, alebo to, čo mi celá tá spoločnosť hovorí, že ale prosím ťa, veď a to je tak normálne, to on tak ťa má rád, že proste vieš. A toto môže veľmi ovplyvňovať celé to, ako my fungujeme. A ja teraz nehovorím, že muži ako fungujú, ale ako aj na to ženy reagujú. Ako idú oni vlastne s tým, že tak nebudem počúvať to svoje vnútro a tak hovoria mi, tak potom nebudem už mať nikoho, tak už teda idem akože aspoň s ním a podobne. Alebo aj to nastavenie, že muž má dobíjať, tým pádom nie neznamená nie, ale skúšaj znova a vyzváň aj pod barákom a vypisuj aj keď ti neodpisuje, hej? A ženy zase si myslia, že to musia zniesť, že to je normálne, že večak sa snaží, asi ma má rád, ešte pomaly to považujeme za romantické, že nepočul naše nie, že sa snaží ďalej, nie? Musíme priniesť, že novú romantiku. Áno, tiež si myslím. Predstavujem si, že nejaká žena začína randiť. Ako dlho trvá, kým zistí, či to správanie partnera je taký ten love bombing, hej, že sa tak pretvaruje a snaží, alebo je to naozaj taký milý človek? Áno, ako si sa odpýtala aj predtým, že prečo sú takí super na tom začiatku, pretože oni vedia, čo majú robiť. My všetci akože máme taký základnú vedomosť, že čo robiť, aby mi ľudia dali, čo chcem. Alebo že ako byť milý natoľko, aby ľudia so mnou chceli tráviť čas. Že toto je akože taká základná úroveň sociálnych zručností. Keď chcem, aby niekto, ja neviem, aby si kúpil odo mňa nejaký produkt, tak nebudem na ňo nadávať, kričať na ňo a ohrozovať ho. Hej? Tak budem milý, budem ho presviečať, že prečo je to pre ňoho dobré, aký benefit z toho bude mať. To je veľmi podobná stratégia. Ale to, čo predajú, to zistíte až potom. Že či to naozaj korešpondovalo s tým, čo bol ten marketing a čo je reálny produkt, ktorý ste si zakúpili. Počkaj, ale teraz mi napadá otázka, že keď on teda vie, ako byť dobrý na tú partnerku, prečo nie je taký furt? Prečo to nepotiahne? Vie to, dá sa to a neurobí to. Prečo? Veď to je preňho výhodné, nie? Byť v dobrom vzťahu, kde sa... Nie? Prečo? Povedz, vysvetli. A ukázalo sa, že pre nich je viac benefit. Teraz, keď hovorím nich, tak hovorím ľudia, ktorí vytvárajú násilné vzťahy. Ukázalo sa, že pre nich je oveľa viac benefitujúce kontrola a moc, než intimita a blízkosť. A keď sa napríklad, že podujali, v Amerike existuje taký program, ktorý musí prejsť násilník. Hej? A nerobia to ináč psychológovia, to je veľmi dôležité, možno k tomu sa niekedy dostanem. A že robia to sociálni pracovníci alebo na to vyškolení poradcovia, ktorí majú väčšinou aj kriminologické vzdelanie a musia týmto prejsť tí akože záujemci, alebo že potom vlastne môžu ísť znovu mať vzťah. Hej, že tie ich partnerky častokrát čakajú, že oni sú ako keby v takej pauze a není sú s nimi v kontakte, pokiaľ neukončia ten program. A veľakrát, keď tam akože diskutujú a facilitujú tí poradcovia tú skupinu, tak to, čo oni odhalia, nie je problém v tom, že oni by nevedeli to urobiť. Alebo že oni nemajú manažment hnevu. Majú. Alebo že oni by nerozumeli, aké je to zraňujúce. Rozumejú. Pretože svojho kamaráta nebije. Pretože svojho obchodného partnera nedevalvuje. Pretože keď príde polícia, on je absolútne chladný a pokojný a umiernený. Pretože oni fakt dobre vedia, aké sú benefity toho, keď majú niekoho absolútne v moci. A čo to znamená mať niekoho v moci? Nemusieť plniť jeho potreby a iba moje potreby sú plnené. Čiže dyadický vzťah končí a je jednostranný vzťah, kedy jeden z partnerov doplňa, saturuje a stará sa o potreby toho prvého a ten prvý nemusí nič robiť späť.
Takže o toto im vlastne ide. Hej, že preto na začiatku investujú, troška sa tak namáhajú a robia niečo, čo je ako mimo ich priorít, ale časom sa toho pustia a začnú nejaký neviem čo, autopilot asi, ktorý v nich je. Ako zistíme, že niekto je takýto? Keď začneme randiť a chceme si všímať také tie red flags, tie varovné signály. Čo sú toho varovné signály? Keď je niekto na nás ešte milý a vyzerá to v pohode, čo si máme všímať, aby sme sa príliš nezamotali do vzťahu s takým človekom? Teraz budem robiť taký výcud mnohej literatúry, ktorú som v tomto čítala a ktoré si pamätám, tie body, lebo každý autor trochu na iné upozorňoval a si myslím si, že to aj kultúrou a dobou trošku tak ovplyvňuje. A bol tam napríklad spomenuté, že ako rozpráva o svojich predošlých partnerkách. Že to je veľmi dôležitý moment. Každý extrém môže byť pre vás také, že malo by to upútať vašu pozornosť. A každý extrém znamená, že veľmi devalvujúco, že veľmi zodpovedňuje za celý kvalitu vzťahu iba tú expartnerku, alebo veľmi grandiózne o nej rozpráva. To robia niektorí? Akože, nie si až taká krásna, ako bola ona. Je to síce pravda, alebo ona bola veľmi úspešná, vieš, akože takéto, že to je tiež v niečom devalvujúci moment pre tú súčasnú a počúvať, ako keby rozmýšľa o tej predošlej partnerke. A ďalší bod je tam taký, akože ja si uvedomujem, že keď to teraz počúvajú aj tí, ktorí nechceme, aby to počúvali, ale mať mizogínne, xenofóbne, rasistické a iné komentáre hodnotového rázu, tak vidíte, kde je morálne jadro ukotvené. A akože aj ono sa to dá zahrať. Dá sa zahrať nejaké falošné morálne jadro alebo nejaký etický akože kompas, ktorým ja tuto fungujem, ale on sa ukáže na maličkostiach. Ako sa správa, ja neviem, k personálu, v hoteli k čašníkom, ako sa správa, ja neviem, k starým ľuďom alebo k niekomu, kto potrebuje pomoc, alebo ako sa správa k niekomu, kto je pomalý s košíkom pred ním a trošku zavadzia a podobne, že kde je vlastne morálne jadro toho človeka, ako vníma ľudí, ako rozmýšľa o ľuďoch, o ľudských bytostiach. A všimajme si vlastne, ako sa správa k iným ľuďom, nie len ku nám, lebo v tej fáze, keď sa nás snaží zbaliť alebo s nami byť v tom vzťahu, tak jasné, že je na nás dobrý. Ale nebude to hrať na celý svet. Presne tak. A ešte aj vlastne v čase, keď napríklad mu začneme trocha liesť na nervy, lebo iným spôsobom zatvárame zubné pasty, no tak vtedy sa začne správať k nám tak, ako sa správa presne k vrátnikovi alebo kde k čašničke. Kde je už tá moc, že tá moc už sa tam prejaví. A keď by som to mala akože takú test, tak keďže sa bojíme toho, aby to nebol ten mocenský, kontrolujúci vlastne druh násilného vzťahu, tak veď v rôznych situáciách v živote sme v nerovnomernom vzťahu nejakej autorite a podriadeného. To sa deje proste. A tak všímajte si to. A aj tie hodnoty, čo si spomenula, čo si myslíš o tom, že ako a kedy otvára takéto hodnotové témy? Lebo napríklad môžeme randiť s niekým, kto riadi firmu a napríklad podvádza na daniach, že to pre mňa osobne tiež by bol taký signál, že nohy na plecia. A že ako vnímaš celkovo takéto hodnotové diskusie, ako ich otvárať, ako si testovať toho človeka, či je to čestný človek? Pamätám si výrok takej filozofky americkej, a neviem si teraz spomenúť jej meno a nechcem ho dokomoliť. Ona pekne na toto zareagovala, že ona neoddeluje športovca od športu, umelca od umenia, politika od jeho osobného života. Ona to neoddeluje. Pretože ak dokáže, ja neviem, klamať, podvádzať a nestarať sa o svoje deti a podvádzať svoju manželku, najbližších ľudí, ktorých má, čo robí s našimi daňami? Čo robí s našim rozpočtom? A že toto isté, že tie naše hodnoty majú prerastať všetkým, čo robíme. A pokiaľ to viem takto oddeliť, ako keby by som povedala až chladnokrvne, čo je to za schopnosť? Scary. Čo je to za schopnosť? Potom ešte mi príde, vieš čo zaujímavé, že ako sa ľudia správajú, keď sú pod tlakom.
Vieš, že stresová situácia, že ideme na dovolenku, meškáme na letisko, že čo vtedy začne ten človek robiť. Lebo keď idú veci dobre, tak sa nie vždy dá spozorovať, že tam je niečo v neporiadku. Ale všímam si, že niektorí ľudia, keď sú pod tlakom, tak zrazu začnú presúvať vinu na iného. Alebo začnú obviňovať nejaký personál. Presne ako si spomínala nejakých, napríklad čašničku alebo nejakú hostesku na letisku. Hej? Začne kričať, že si zaslúži niečo a podobne. Čiže čo tieto témy okolo stresu a tlaku, čo tam môžeme Teraz vidieť? si výborne trafila jednu z ďalších dvoch, ktoré som ešte chcela povedať, tých signálov alebo red flagy. Prepáčte posluchači, že používame toto slovo, červená zástava. A že ešte sú dve veľmi zaujímavé, na ktoré podľa mňa sa pozrime. A prvá je v angličtine také slovo, ale nedá sa úplne dobre preložiť do slovenčiny. Volá sa to, že self-entitlement. Hej. Taký pocit takého, že si zaslúžim. Áno, že takého nárokovania si. Tak toto je veľmi prítomné v tých osobnostiach. Tá nárokovosť si na benefit, odmenu, privilégia, starostlivosť toto tam je veľmi silné. A veľmi často sa toto zamieňa za akože narcistickú poruchu osobnosti. Ale ten self-entitlement, tá nárokovosť môže byť úplne bez tohto druhu osobnosti. To môže byť normálne, že samostatná štruktúra, ktorou je napríklad ten jedinec, že vychovávaný a dosycovaný spoločnosťou, darí sa mu v tom. Hej, ako keď napríklad Andrew Tate povie, že ja s tebou sa ani nebavím, ty idiot, akej farby je tvoje Bugatti vôbec? Toto je taký jeho známy výrok. Hej, že čo si ty kto, veď ja som toto. A to je vlastne ten strašne silný pocit toho, že ja mám mať nárok na vás ľudí, na váš čas, na vaše prostriedky, na vašu sebaúctu, na vaše telo veľakrát. Čiže tá nárokovosť je veľmi nebezpečný moment. A tiež ju vieme vidieť všelikde v živote toho človeka. A štvrtá, posledná, tiež sa mi to ťažko prekladá, ale že dvojitý meter. V angličtine to nájdete, keď sa to aj skúma, double standard methodology, tak to je, že počujete, že ten človek mení ako keby názorovú základňu podľa toho, ako je to výhodné v tej situácii preňho. A ten dvojaký meter je taká, hrozne to vyzerá nevinne. Povedz príklad možno. Ja neviem, poviem, že ja si nemyslím, že je v poriadku, keď má žena viacero partnerov v minulosti, ex-partnerov nejakých sexuálnych. Čiže taký slut-shaming. Hej, a teraz, ja neviem, o 2 týždne na to sa tá dievčina opýta na rande, že a ty máš ináč koho, že to bola tvoja ex? Prečo by ťa to malo zaujímať? To je moje súkromie. Ale ty sama to je iné. Hej, že alebo ja to môžem takto urobiť, napríklad môžem prísť unavený a nemať chuť sa zaoberať tvojimi emóciami, lebo proste ja som mal ťažký deň v práci a nemám teraz kapacitu, ale keď ja od teba niečo chcem a ty povieš, ja nevládzem, teraz nemám kapacitu. Aha, takže ty na mňa nemáš čas, tak tebe na mne nezáleží. Opäť, to je dvojaký meter. A to môžu byť také maličkosti, ktoré keď sa v tom akože ocitnete, tak máte pocit, že hej, však to je asi normálna, oprávnená požiadavka. Ale na vás neplatí. Ale ešte mi napadá, že ono možno na také rande pôjdeme, nejakú dobu taký vzťah aj máme a to kľúčové je vedieť ten vzťah pustiť, keď vidíme, že je na nič. Nie, že môžeme niekedy sa ocitnúť niečom, čo nie je bezpečné, ale možno časť z nás má problém povedať dovidenia, hej, že sa cítime napríklad previnilo, že ten človek hodí nejaký tantrum, nám tam ako pod barákom bude zase vyplakávať, že sa zasamovraždí a ja neviem čo. A časť z nás je tak citlivá, že na to reaguje veľmi, nedokáže sa rozísť a takýto problém tam potom vzniká v tých vzťahoch. Tak ono, akože tie metódy toho, čo oni vedia tí násilníci použiť pri konci toho vzťahu, to je akože aj mne nad tým niekedy hlava stojí. A niekto by mohol opäť, akože oni sa veľmi často obhajujú práve tým, čo skúmal ten veľký výskum, čo som hovorila, veľký výskum. Oni veľmi často toto prinášajú, že poviem reálne, že z niektorých literatúr, kde boli uvedené konkrétne výroky týchto ľudí, bolo, že ja som vlastne nebol nahnevaný na teba, ale na moju mamu, lebo ja som zažil hrozné veci.
Čiže ako keby zneužívajú históriu Alebo traumatizácie. to preto, že som bol opitý. Zvália to na alkohol. Alebo to preto, že som sa necítil tebou dosť milovaný. Presúvajú vinu na partnerku. Hej, a toto sú všetko metódy, ktoré by sa nediali akože at the first place vôbec. Akože toto nemusíte vysvetľovať dospelým ľuďom, že nebijeme sa, nenadávame si škaredo, má to následky. A ako keby tá dôležitá rovina je, že prevziať zodpovednosť, akože to je tá v angličtine, že accountability, že je jediný spôsob zmeny toho človeka niekedy, ak by sa možno zmenil. Jediný spôsob, jediný krok tam vedie. A to je absolútne priznanie si zodpovednosti za to, že toto správanie je zlé a nemá sa diať bodka. Nikdy za ním nemá pokračovať, lebo ty si a ja som veľmi a to kvôli tomu, nie, bodka. Hej. A pokiaľ tam stále za tým je ešte všeličo iné, lebo ja ťa tak strašne milujem, alebo to preto, lebo ja som mal takéto detstvo a to preto, hej, tak akože opäť ten istý autor povedal, že naozaj, tak ty si bol bitý ako dieťa, tak prvý by si mal vedieť, ako hrozne to ubližuje tým druhým ľuďom, lebo si to zažil. Hej. Tak vieš, ako hrozné to je. A až cez tú zodpovednosť, prevziatie zodpovednosti, akože tá štatistika je veľmi zlá. Iba 7% tých mužov, ktorí prešlo tých programov, dokázali akože oni môžu odísť z toho programu, až keď reálne zacítia empatiu. A vtedy im je strašne zle. Im je vtedy hrozne zle. A vtedy naozaj prichádza k zmene. Že ja už viem cítiť, kedy ubližujem svojej partnerke. Už viem kedy. Už viem kedy ja ubližujem svojim deťom cez partnerku. Že ja ich zraňujem, keď som k nej takýto. Že ja im robím zle. Ja už viem, keď deti zosmiešňujem, že to je ich bolí. Toto je veľmi, veľmi dlhá cesta, po ktorej je milión týchto všelijakých možných stratégií, pretože je to výhodné, pretože to funguje, pretože ja nemusím a ostatní mi dajú. Čiže ten následok toho, že napríklad nebudete ďalej, ja som to už spomínala niekde inde, ale že v týchto situáciách není užitočné, keď tam jednáme sa už o naozaj, že vykorisťovacie správanie, násilné správanie, manipulácia fakt hrubého rangu, začať tam aktívne počúvanie. Začať počúvať, že čo ho teda bolí, že ma takto zmlátil, alebo že ma takto ponížil pred druhými. Není to výhodné, lebo to len potvrdzuje to, že ja mám nejaké veci, za ktoré nemôžem a preto sa môžem takto správať. Vtedy sa odporúča, a teraz naozaj citujem všetkých autorov v tejto problematike, lebo to sú neni psychológovia. Autori v problematike vzťahového a dating násilia sú sociálni pracovníci, kriminálni vyšetrovatelia, a resocializační pracovníci, kriminológovia a oni hovoria, že vtedy sa má práve že používať iný druh jazyka. A to je, že toto robíš, nerob. Toto je násilie. A bodka. Áno. Vecné len, A hej? nebudem v násilí.